I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. Volám sa Katarína a som pacientka v remisii. Približne takto pred rokom mi bola oznámená diagnóza, že mám rakovinu prsníka. Zistila som to tak, že som si nahmatala hrčku pod pazuchou a išla som na kontrolné vyšetrenie. Po 2 týždňoch mi oznámili, že mám rakovinu prsníka, konkrétne triplo negatívny karcinom, čo znamená vlastne tú najagresívnejšiu formu. Najhoršie bolo obdobie práve čakania na výsledky. Už potom, keď mi oznámili vlastne diagnózu, tak som to brala tak, že konečne viem, čo mám riešiť a ideme do toho s plným nasadením a všetko bude dobre. Od toho momentu som si jedinýkrát vlastne nepripustila, že by to mohlo zle dopadnúť. Pozitívne zmýšľanie počas liečby je základ úspechu a určite aj to malo veľký vplyv na to, akým spôsobom tá liečba prebiehala. Ja som človek, ktorý sa vždy o seba staral, vždy som sa snažila aj cvičiť, nikdy som nezanedbávala žiadne choroby, takže som chodila vždy teda k lekárovi poctivo, chodila som aj na preventívne prehliadky. Diagnostikované mi to bolo v apríli roku 2023 a na poslednej kontrole som bola v auguste 2022, kde mi povedali, že je všetko v poriadku. Čiže v podstate aj napriek tomu, že som pravidelne chodila na tie kontroly, bolo veľmi dôležité aj samovyšetrenie. Nakoľko vďaka tomu som to dokázala zachytiť včas, práve vďaka tej prevencii a kontrolám. Ako náhle som sa dozvedela moju diagnózu, tak sme začali hľadať aj s mojím manželom spôsob, čo všetko by mi mohlo pomôcť v tom, aby som to ľahšie a lepšie prekonala. Pri našom skúmaní sme sa dozvedeli o mnohých výživových doplnkoch, ktoré sú podložené aj vedeckými štúdiami. Tie som brala počas celej mojej liečby a beriem ich doteraz, už aj keď som absolútne bez komerčnej liečby, takže naďalej ich beriem dodnes.